Vďaka Pánovi. Tak toto proste je. Otvor si teda druhú kronickú knihu alebo Paralipomenon. Otvor si to, prosím ťa, 29. kapitola. Halelúja. Je dôležité teda, aby dielo, ktoré budujeme, aby bolo stabilné, hej? A aby nebolo zničené. Vieme, že diabol prichádza, aby čo? Ničil, boril, kradol, rozbíjal, trhal a rôznym spôsobom toto robí, má na to svoje stratégie. Ale čo Ježiš povedal, alebo na čo on prišiel? Aby nám dal život a v hojnosti, v plnej miere. Aby ten život bol prekypujúci, aby ten život sa, tá moc skriesenia v tom živote, ktorá je prítomná, obnovovala a dávala proste priestor na to, aby všetko zrastlo krásne, aby bolo proste... Ja som útorky teraz asi dva po sebe, alebo koľko kázal z Izajaša 35 o tom, čo tam je napísané, že tiež sa púšť, planina, jasaj, prespevuj a rozkvitni ako šafrán a tak ďalej. Čiže sú tam také krásne obrazy o tom, že Boh obnovuje, povoláva, čo je mŕtve, povoláva to, čo nejak by bolo, oživuje to, čo je mŕtve a proste veci, ktoré diabol skazil, aby boli mŕtve, tak Boh ich vie oživiť, vie proste znova vyrásť krásny kvet. Čítali sme tie preklady, kde proste sme to čítali, že proste vyrastú tam znova tie kvety nádherné a tak ďalej. Je dôležité, aby v cirkvi ty a ja si bol takým nádherným kvetom, ktorý vyrastie. Kto ste nepočuli, vypočujte si to. Vysielame aj útorky na našom kanáli KS Milosť Nitra, takže môžete si tam dať odber, môžete to sledovať. Také veľmi pozbudzujúce slovo teraz, čo tak Pán mi dal na srdce a celé všetky tie verše v tej kapitole v podstate sme prechádzali a ešte som to nevyčerpal, tak mám pocit, že ešte tam je viacero vecí. Ale teda poďme sa zaoberať a otvorme tú tému budovanie kráľovstva. V podstate pokračujeme v tom, čo skážeme, že cirkev rastie zo služby. Amen. A je veľmi dôležité, aby bremeno služby bolo na viacerých ľudí rozložené. Je dôležité, aby si aj ty a ja pochopil, že proste my slúžime dobrovoľne Pánovi z dobrého srdca. Halelúja. Že to nerobíme pod nátlakom, že nikoho do tohto necúkame, nenutíme. Ale že sme pochopili, že tá mentalita v kráľovstve je mentalita služby. Amen. Že my žijeme a budujeme kráľovstvo. Zvini svoju ruku a povedz, ja žijem a budujem kráľovstvo, pretože si súčasťou kráľovstva. Znovu zrodil si sa, obrátil si sa a ako hovorí Kenneth Hagin, do Božej rodiny. To znamená, že si súčasťou, lebo Božia rodina je súčasťou kráľovstva. A v kráľovstve sú veci jasné, v kráľovstve je autorita, kráľovstve dokonca nevládne ani demokracia, ale v kráľovstve vládne král a od hlavy všetko ide presne dole. Takže proste je tam autorita, každý má svoje miesto, každý vie, čo má robiť. Halelúja, kráľovstvo má svojich vojakov, ďaká Pánovi, svoje vojsko. Takže aby to, čo budujeme, nebolo zničené a preto proste niečo Boh začal v našom živote, niečo sme my už proste začali, niečo sme už urobili, niečo sa vybudovalo a dôležité je, aby to bolo zachované a aby sme to rozširovali až do Ježišovho príchodu. Amen? Aby proste to, čo Boh robí a urobil už a chce robiť ďalej, sme vedeli proste zachovať až do jeho príchodu. Diabol v tomto všetkom chce proste ničiť a kaziť Božie dielo, ale my sme múdri ľudia a my mu v tom bránime. My budeme dávať údery, nebude on dávať údery Božiemu dielu. My nedovolíme a nedopustíme, aby Božie dielo proste bolo ničené. Ale predsa, keď čítaš príbehy kráľov v Biblii, proste v Jeruzaleme, v judských kráľov a tak ďalej, keď čítaš proste tie príbehy, tak vidíš, že sa to tak striedalo. Proste boli králi, ktorí boli zbožní, konali podľa Boha, a boli králi, ktorí proste konali zlé. A vždycky potom prišla na to kliatba, prišiel na to súd, trest, prišli nepriatelia. A poďme sa teda pozrieť na príbeh kráľa Chizkiáša alebo Ezechiáša. Halelúja. A ešte vyznaj toto, že Božie dielo a Božie kráľovstvo aj tu vnitre expanduje, nebude zabrzdené a nebude zastavené. Amen. Toto je cieľ, že jednoducho musí expandovať a rásť Božia práca.
každej rovine. Musí to napredovať duchovnej službe, praktickej službe, lebo sú to prepojené veci, preto som chcel, aby Milan o tom ešte dneska hovoril. Halelúja. A vieš, čo sa Bohu páči? Tá schopnosť tvoja, moja, reagovať aj na vzniknuté situácie, kedy proste ťa to nejako rozhodí, vyjdeš zo zóny komfortu, veci sa nejako zasú inak vyvinú, ale proste keď my vieme sa zosúladiť, vieme improvizovať, vieme proste sa dať dokopy, vieme sa zjednotiť, vieme proste spojiť sily, vieme využiť to, čo máme, vieme robiť s tým, čo máme, Božia ruka na to príde, Božia milosť, Božie požehnanie. Amen. Možno proste priniesieš obete, musíš cestovať, proste, hej, musíš cestovať, ísť a tak ďalej, takže proste ja ti poviem, že Bohu sa to páči, lebo čím väčšia obeť je to z tvojej a mojej strany, tým je to pre Pána vzácnejšie, je to sveté, je to silné, mocné a Boh na to odpovie. Boh na to odpovie, amen. Boh odpovie, halelúja. Čiže v každom, hovoríme o tom, že v každom prebudení zohrávajú dôležitú úlohu vodcovia Božieho ľudu. Zohrávajú dôležitú úlohu tí, ktorí vedú Božie dielo a proste tí, ktorí vedú ľudí. Aj ty a ja vedieš ľudí ku Kristovi, takže týka sa to aj toho vodcovstva v tvojom osobnom živote, v tom, čo ti Boh zveril, tom, kde ťa Boh postavil, posadil, medzi akými ľuďmi sa pohybuješ, v akej komunite, pretože Boh chce zasiahnuť všetky komunity ľudí. Boh chce zasiahnuť každú vrstvu. Chce zasiahnuť umelcov, ja neviem, maliarov, technikov, ja neviem, koho ešte, hej, proste, ITčkarov nejakých, proste, každá komunita proste rôznych ľudí, intelektuálov, jednoduchých ľudí a tak ďalej. Ako ich zasiahne tak, že každého z nás povolal na nejaké miesto. Máš nejakú prácu, medzi nejakými ľuďmi sa stretávaš, nejaký okruh ľudí a tam máš svietiť ako svetlo v temnote. A toto sa mi páčilo, že povedal ten Eliot včera, že svetlo, keď je prítomné v temnote, tak je to proste jasné, hej? Ale že je nedostatok svetla v temnotách. To znamená, že proste Boh potrebuje teba a mňa, aby ťa poslal a vyslal na temné miesta. Ezechiel hovorí, že proste Ezechielovi povedal, choď na miesta, kde sú tie suché kosti, do toho údolia, kde je ich tam veľmi mnoho. A prorokuj k tým kostiam a tak ďalej. Čiže svieť tam. A práve toto sú tie veci, že jedna rovina je to, že my stojíme vonku, kážeme evanjelium, je to dôležité, budeme to robiť, ošetrujeme to modlitbou. Každá služba musí byť ošetrená modlitbou, tým duchovným bojom, takže z tohto nepolavíme. A zároveň proste budujeme Božiu prácu, Boží dom, staváme, budujeme všetko, praktické služby, aby fungovala aj duchovná služba. Amen. Amen. Takže toto musíme chápať. Takže ako vidíš budúcnosť zboru, tvojho života, Božej práce a tak ďalej? Si schopný dívať sa očami viery smerom do budúcnosti? Daj si takú otázku. Si schopný dívať sa očami viery na okolnosti, ktoré teraz sú možno také, že by to k tvojmu srdcu potrebovalo prehovoriť Božie slovo ako Izajášovi 35, že teš sa púšť a planina. Hej? Proste, že teš sa. Prečo? Lebo Boh pozerá a hladí smerom do budúcnosti z inej perspektívy ako ty a ja. Ale keď ty zoberieš okuliare Božieho slova, tak zrazu budeš vidieť Božiu perspektívu. A to je kľúčové. Halelúja. To tiež sa mi veľmi páči, pretože to je obraz nádeje, obnovy, viery, to, že Boh tvorí všetko nové. V Kristovi sú veci nové. Ak sa budeš držať toho, že si v Kristovi, že si v ňom, že zostávaš v jeho učení, v jeho pravde, že chodíš v jeho slobode, že chodíš v tej identite, na to sa viaže táto budúcnosť, slávna, mocná. Biblia hovorí v 2. Korinskom liste o tej viere, proste, že keď nehľadíme na to, čo je pominuteľné alebo viditeľné, alebo to je pominuteľné, ale na to, čo je večné, to nepominuteľné, tedy budeš vidieť to bohatstvo slávy Božej. S ťahom do budúcnosti, to všetko, čo Boh pripravil. Takže, halelúja. Sú tu určití králi. A napríklad tento Ezechiáš. Poďme do toho, halelúja. Poďme do toho, halelúja. To bola generácia, ktorá zažila veľkú obnovu. Prečítajme druhý verš, alebo od začiatku, 29. kapitola. Chyzkia mal 25 rokov, keď sa stal kráľom a 29 rokov vládol v Jeruzaleme. Jeho matka
Zechariova dcéra sa volala Abia. Robil to, čo uznával Hospodin. Toto je dôležité. Robil to, čo uznával Hospodin za správne. Celkom tak, ako to robieval jeho praotec Dávid. V prvom mesiaci prvého roka svojej vlády otvoril dvere Hospodinovho domu a opravil ich. Budeš tu vidieť ináč proste aj prepojenie tých duchovných, aj praktických vecí. Priviedol kňazov a levitov, zhromaždil ich, normálne si to predstavuj, na východnom nádvorí a povedal im, čujte ma leviti, teraz sa posväťte i dom Hospodina Boha svojich otcov a povinášajte nečistotu zo svätyne, veď naši otcovia sa spreneverili, robili Hospodinovi nášmu Bohu naprotiveň, opustili ho, odvrátili si tvár od príbytku Hospodina a otočili sa mu chrbtom. Uzavreli dvere do predsiene, pozhášali lampy, nepálili kadidlo a neprinášali spaľované obety vo svätyni Boha Izraela. Preto sa Hospodin rozhneval na Júdsko, Jeruzalem a urobil ich predmetom hrôzy, zdesenia a posmechu, ako to sami vidíte. Preto padli naši otcovia mečom a naši synovia, naše céry, naše ženy sú v zajatí. Teraz zamýšľam uzavrieť zmluvu s Hospodinom, Bohom Izraela, aby od nás odvrátil svoj prudký hnev. Nebuďte teda lahostajní, synovia moji, lebo vás si vyvolil Hospodin, aby ste stáli pred ním a slúžili mu. Máte byť jeho služobníkmi a páliť mu kadidlo. Amen. Zatiaľ potiaľ to. Áno. Takže proste, keď si prejdeš tieto príbehy, pozrieš potom aj tie ďalšie kapitoly 31, 32, tak tam vidíš proste, že čo všetko, akým spôsobom to prebiehalo. Vidíš, tam je tam písané o odstránení modlárstva. Je tam písané o usporiadaní služieb v chráme. Hej, mnoho dobrých vecí je tam napísané. Halelúja. Takže takto to začína. Ezechiáš, ten druhý verš je kľúčový, áno, na to dáme zase pozornosť. Ten druhý verš z tej 29. kapitoly. Ezechiáš vládol, žil a robil takým spôsobom veci, ako Boh uznával za správne. A toto je kľúčové. Ako Boh uznával za správne. Čiže my sme není v cirkvi na to, aby sme si robili veci podľa seba. Ty do toho dávaš nejaký vklad, svoj talent, proste niečo, čo máš, proste nejakú kreativitu a to je v poriadku. Ale v zásade robíme veci podľa Božieho poriadku, lebo Boh určil ako prvý vôbec to, akým spôsobom prichádzame k nemu, akým spôsobom ho uctievame, akým spôsobom ho hľadáme a tak ďalej. Halelúja, pretože Boh dal slovo človeku. Boh dal zákon človeku. Boh dal dosky zákona človeku, nie človek si ich vymyslel. Čiže proste dosky zákona, slovo napísané na niečom muselo prísť, vieš prečo? Pretože človek zhrešil a proste vplyvom hriechu je lepšie, keď slovo nie je len povedané, ale aj napísané. Preto napríklad je dobré robiť zmluvy, ktoré sú písomné. Neznamená to, že napríklad nedôveruješ druhému človeku, ale to, čo si ústne slúbite, poviete, napíšte to, spíšte to jednoducho a proste nech slovo stojí. Prečo? Lebo potom nie je priestor na to, že tak som to nepovedal, povedala na tie, vieš, hádky, nedorozumenia, ktoré môžu v nejakých takých partnerských vzťahoch vyvstať. Preto je to múdre, je to na ochranu jedného druhého a na zachovanie toho vzťahu, keď proste veci sú napísané a potvrdené. Amen. Haleluja, je to lepšie. Haleluja, lebo človek v dôsledku hriechu je taký, že ja neviem, zabudneš, tak si myslel, nemyslel, vieš. A to je na okraj, ale teda to je múdra vec. Haleluja. Takže to, čo je správne a nesprávne, určuje kto? Boh. Nie človek a nie svet. Preto učeníci prví hovorili čo? Že my nemôžeme počúvať kráľa, panovníka, neviem koho, viacej ako Boha, pokiaľ to ide proti Bohu. Preto oni stavali napriek zákazu, že nemohli stavať a riskovali tým. Ale to je viera. To je viera. Mojžiš, keď bol malý, jeho matka, jeho rodičia vierou ho ochránili jeho život napriek zákazu. Tie pôrodné babice, tie, čo proste, hej, jednoducho, keďže sa báli Boha, jednoducho nevedeli urobiť podľa príkazu faraóna. Ja ti poviem, že ak si kresťan, a tak budeš vystavený v živote situáciám, kedy budeš konfrontovaný s tým, že budeš musieť robiť rozhodnutia,
kde budeš musieť počúvnuť viacej Boha. Halelúja. Ako svet. Na druhej strane platí ale to, že my proste sa potrebujeme podriadovať aj našim prirodzeným pánom, ľuďom, ktorí proste sú na tebou, máš byť vykazateľný v práci, v zamestnaní, potrebuješ byť svetlom, svietiť tam, robiť poctivo prácu, nezneužívať aj to dokonca, keď sú kresťania, ktorí majú napríklad biznis a vedia zamestnať nejakých kresťanov, bratov, proste za to, že je brat, jednoducho vo všetkom musí byť poriadok a čestnosť. Amen. Čiže proste v tomto tiež sú dôležité veci veľmi. Halelúja. Takže proste všetko robíme tak, ako pánovi. Amen. Ako pánovi. Čiže proste tak robíme veci. Lebo takto svietime v tomto svete. Halelúja. Takže ďalšia vec je, ako hľadať Boha, kde Boha hľadať, ako Bohu slúžiť, toto určuje Boh a nie človek. Halelúja. Chápeme tomu, hej? Vieme, pozri sa, Boží plán bol taký. Boh je morálna bytosť. Je morálny, je svätý, je čistý, není skazený, není hriešný. A ďaká pánovi, my sme z Boha splodení. V nás je niečo sveté. V nás je Kristus, nádej slávy. Povedz, vo mne je Kristus, nádej slávy. Halelúja. Preto to hovoríš, aby si si to uvedomil, že v tebe žije Kristus. A on sa prejaví, ak mu dáš prístup. Tebe žije a chce žiť a prejavovať sa Kristus. Skrze Božie slovo, halelúja, ktoré bude živé v tebe, sa to bude diať a budeš silný človek. Skrze slovo zostávajúce v tebe, ktoré bude. A teda, človek je morálna bytosť, lebo Boh je morálny, svätý a spravodlivý. Človek je morálna bytosť, ale proste pravda je taká, že hriech túto Božiu morálku v živote ľudí proste narušil. Preto jednoducho máme Božie slovo, ktoré nás vie viesť. Máme Svätého Ducha, ktorý nás vie viesť. Pretože na druhej strane, o tom myslím, že hovoril aj pastor Jardo, ale Ježiš, keď bol vtedy s tými, ako 12-ročný, keď sedel v chráme a viedol tam rozpravy, poučoval ich o tom, že proste áno, jedna vec je, že je zákon, sú tu veci. Ty môžeš napríklad, to chcem povedať, môžeš na oko robiť a dať si fajočku, že toto som dodržal, tak to robím. Hej, ale pritom môžeš mať proste tú formu, môžeš mať ako keby na vonok vyzerať, že proste si svätý, ale akom stave je tvoje srdce skutočnosti. Pretože Biblia ide tak hlboko, že hovorí, kto by v srdci proste znenávidel alebo mal niečo proti bratovi alebo sestre, alebo niekomu mal hnev, nenávisť. Biblia ide k tomu, že toto vedie Biblia to proste jednoducho pomenováva, že nemusíš zavraždiť fyzicky niekoho, ale môžeš proste byť vrahom aj tak vo svojom srdci. Nemusíš proste zosmilniť, cudzoložiť fyzicky, že vykonáš skutok, ale hriech je prítomný v srdci a už si zosmilnil. Ježiš proste ide úplne na podstatu, na koreň veci a preto Biblia radikálne hovorí o tom, že zo srdca musia byť odrezané, vyrezané nádory hriechov a tak ďalej. Toto Boh chce úplne uzdravovať, obnovovať a Boh jedná so srdcom. A preto ak chceš uchopiť správne tento rok a veci, ktoré sú pred tebou, predo mnou, daj do poriadku svoje srdce. Amen. Pred pánom, pred ľuďmi a tak ďalej. Ďaká Bohu. Halelúja. Čiže proste vidíš to, Ježiš prišiel, aby dal nápravu, obnovu a záchranu pred skazou a proste navracia človeka do toho stavu, do tej pozície, do toho, aby sme boli morálne bytosti, tak ako to nás Boh stvoril na začiatku. Amen. Skrze Svätého Ducha, skrze Božie slovo, ktoré bude ostávať v tvojom, mojom srdci. Halelúja. A túto kultúru v cirkvi potrebujeme získať. My budujeme proste kráľovstvo, rozširujeme kráľovstvo na zemi. Cirkev je nástrojom Božím na to, aby proste táto misia bola úspešná a aby kráľovstvo bolo rozširované. Amen. Halelúja. Takže pozri sa, aké boli Ezechiašove skutky. Je tu obraz toho, ako tretí verš. V prvom mesiaci prvého roka svojej vlády. Každý mesiac niečo proste, vidíš, sa dialo. Každý deň sa tam niečo dialo. Každý týždeň sa niečo dialo. Konkrétne mená ľudí sú v Biblii, kto čo robil.
Pretože vieš, prečo máš konkrétne mená a prácu, ako vykonávali? Lebo ukazuje to na to, že Boha zaujíma do detailne všetko, čo sa týka služby a Božej práce v Božom dome, na Božom diele a tak ďalej. A Boh si to váži a proste vyzdvihuje to, že keď sú takíto ľudia, ktorí proste majú na srdci takto Božie dielo a vidíš tu, že otvoril dvere Hospodinovho domu a opravil ich. Priviedol kňazov levitov, zhromaždil ich na východnom nádvorí a povedal im nejaké veci. Povedal im, posväťte sa, posväťte ich dom Hospodina Boha svojich otcov a povinášajte nečistotu zo svätyne. Čiže veľmi je dôležité, aby proste v cirkvi bola táto kultúra svetosti. Aby v cirkvi nebola tá náboženská pretvárka, pokrytectvo, ale aby v cirkvi, proste pred Bohom, je proste celé tvoje srdce, celý tvoj život nahý a odkrytý, aj môj. Boh vidí všetko. Boh vidí proste tvoje, moje vnútorné postoje, vidí všetko. A preto proste vždycky prichádzaj tak, že dávaš do poriadku svoje srdce. A dovoluješ Bohu, aby s tým jednal. Ďaká Pánovi. Lebo Boh chce jednať. Takže my vidíme tu jednu veľmi kľúčovú vec. Halelúja. Otvoril dvere Božieho domu. Ježiš Kristus, Boží syn, prišiel na to, aby nám otvoril dvere. Kde? K Bohu Otcovi. Do Božej prítomnosti. Do neba. Do jeho slávy. Dvere do miestnosti, kde je prestretý bohatstvo, preto, aby si ty bral požehnanie za požehnaním. Milosť za milosťou. Haleluja. Amen. Najprv potrebuješ otvoriť dvere. Tie kľúče máme. Máme autoritu, máme meno Ježíš, je niekoľko kľúčov. A je dôležité, aby si uchopil, ktorý kľúč ti Pán dáva pre tento čas. Máš zväzok kľúčov, ktorý sa môže rozširovať, pretože Boh tebe dáva správcovstvo, vlastníctvo, rozšírenie, vplyv, ktorý bude raz na tvojom aj na mojom živote. Amen. Keď budeme verní v malom, v cudzom, budeme verní vo väčšom a vo vlastnom. Poradie nesmieš zameniť. Čiže vidíš to tu? Halelúja. To sú silné veci. Otvoril dvere, opravil ich. Vieš prečo? Lebo niekto iný zanedbal tú cestu, proste tie dvere. A teraz si zober, že proste je tu cirkev, je tu v tomto meste cirkev. Amen. Sme tu. Halelúja. Sú dvere otvorené tak, aby ľudia vedeli prichádzať do cirkvi. Vedia ľudia nájsť ľahko cirkev a tak ďalej. Toto všetko sa musíme zaoberať. Máme také meno v meste, alebo sme takí vplyvní, alebo vedia ľudia o nás, že my sme tí, ktorí prinášajú riešenia, ktorí prinášajú Boha do životov ľudí. A týmto všetkým sa potrebujeme zaoberať, akou cirkvou máme byť a čo Pán od nás očakáva. Halelúja. A uistiť sa o tom, že dvere sú otvorené, že ľudia vedia nájsť Boží dom, toto miesto, a že keď ľudia prídu na toto miesto, budú vedieť presne, budú vidieť jednoducho, budú tu vidieť čo? Budú tu vidieť jednotu, budú tu vidieť vrúcnú lásku z čistého srdca, budú tu vidieť odpustenie, budú tu vidieť proste mentalitu Krista, jeho charakter, budú tu vidieť proste Božiu moc, budú tu vidieť jednoducho nádheru, čistotu, slávu Božieho domu, aj prakticky, že proste krásne veci, lebo ľudia prídu a uvidia, že wow, sa tak dobre cítim proste, však to tu je úplne normálne, žiadna zatuchlina, alebo nejaká proste miestnosť na bordelu, alebo čo vieš. Halelúja, takže preto som rád, že teda Milan o tom spomenul, o tých veciach, takže táto je naša mentalita. Áno, a má to svoju cenu, má to svoju hodnotu, lebo to, čo má hodnotu, má cenu. Proste. To, čo ťa nič nestojí, není hodnotné. Ak ťa to niečo stojí, tak je to takto má hodnotu. Haleluja. Takže je to veľmi dôležité a ďalej budeme veci zveľaďovať, rozširovať a budovať. Amen. Povedz, ja musím stavať, budovať cirkev a sprístupniť ju ľuďom z tohto sveta, ktorí prídu. Lebo Boh aj im pripravil miesto. Ježiš prišiel, aby pripravil nám miesto v nebi. Amen. Ale do určitom zmysle proste človek môže zakúšať nebo tu na zemi skrze vieru v Pána Ježiša Krista, vedenie Svätým Duchom a tým, že si na správnom mieste a my musíme ľudí doviesť na to správne miesto, ktoré im Ježiš tu v cirkvi pripravil. Amen. Každá stolička nech je zaplnená. Amen.
Sú ľudia v tomto meste, ktorým Boh pripravil miesto tu. A my musíme ísť, tých ľudí nájsť a pritiahnuť ich Pánovi. Halelúja. Ale najprv vidíš to, musia byť otvorené dvere. Ježiš otvoril tie dvere. Amen. Ale teraz ty a ja si ten prostredník, si ten, ktorý nesie obraz Božej slávy. Ideš a ľuďom otváraš dvere. Poď, tade to vojdi, tu sú dvere. Čiže nepovieš im iba evanjelium a ukážeš im, kde sú dvere, ale musíš im tie dvere otvoriť. Potrebuješ ich previesť tými dverami ty. Pretože ľudia už môžu vidieť dvere, ale môžu byť ešte poviazaní rôznymi familiárnymi, náboženskými duchmi, rôznymi inými vecami, proste, ktoré im bránia, že sa nevedia pohnúť z toho miesta, kde boli predtým, aby išli na miesto, ktoré im Boh ukazuje, že tam majú ísť. Halelúja. Preto vedieme duchovný boj za ľudí. Preto sa modlíme za ľudí. Toto nikdy neopúšť, toto pokračuj ďalej. Halelúja. Takže Ježíš, to je obraz, ako Ježíš nám otvoril cestu, stal sa dverami k Otcovi do Božej prítomnosti. Je to proste úplne sila. Cirkev nemôže spať, hej? Proste zober si to, že cirkev nie je uzavretá spoločnosť. Není to proste nejaké VIP miesto, kde nejaká sekta sa stretáva. Halelúja. My nie sme žiadna sekta, pozri sa, máme verejné bohoslúžby, vysielame všetko. Každý môže prísť, vidieť. Nie sme niekde na okraji, nie sme nejaký underground. Halelúja. Povedz, my nie sme uzavretá spoločnosť. My sme otvorení. Otvorená cirkev pre koho? Pre ľudí v tomto svete, aby sa naplnila tými hriešníkmi, ktorí sa tu premenia na svätých Božích ľudí. Halelúja. Vyrastú z nich učeníci a služobníci. To je naša práca, ktorú Boh od nás očakáva. Takže vidíš to, že my potrebujeme urobiť cirkev takou atraktívnou aj po tej duchovnej, praktickej stránke, ale zároveň proste konzervatívnou, ktorá je založená na tých hodnotách, ktoré stanovil a dal Boh. Amen. Zároveň konzervatívnou v hodnotách, ktoré nastavil Boh. Prečo? Lebo pozri sa, Ezechiáš to pochopil, robil to, žil tak, vládol tak, že čo uznával Hospodin za správne? Povedz, čo uznával Boh za správne. Celkom tak to robil. Robil ako jeho praotec Dávid. Máme aj my dobré príklady Božích vodcov, Božích mužov. Čo hovorí proste Biblia? Že nasleduj, Židom 13.7 je to asi, že nasleduj takých vodcov, vieru tých, ktorí proste nie len dobrý bol ich začiatok, ale ich koniec. Otvorme to miesto. Veľmi dôležitý verš. Halelúja. Židom. Ja mám Židom 13.7. Uvidíme, aký bude tento preklad, lebo ja tu mám ekumenický. Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hovorili Božie slovo. Dôkladne pozorujte. Vidíš, to je, že dôkladne. Ty potrebuješ na niečo dať proste naozaj dôraz a veľmi pozornosť a precíznosť. Dôkladne pozorujte. Povedz, pozorujte. Aký bol koniec ich života? A napodobňujte ich vieru. Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. Ako to má roháček? Pali, máš to tam niekde? Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hovorili slovo Božie a pozorujúc, aký bol ich východ, to jest koniec ich obcovania, nasledujte takú vieru. Krist. Amen. Ďaká Bohu, čiže my máme príklady takýchto Božích ľudí, ktorí napríklad sú obrátení 20, 30, 40 rokov slúžia Pánovi a proste vidíš, že jednoducho nemali žiadne tieto proste excesy nejaké proste, hej, že milenky, podvody, ja neviem proste čo, jednu ženu po celý život, usporiadaná rodina, praktický život, na poriadku, a proste služba, ktorá silne rokmi a rok, že je silnejšia. Keď si zoberete aj pastor Jardo, ako slúži, ja vidím to, že proste, alebo pastor Adrián, ako slúži, že tými rokmi, keď človek sa drží, ide dobre, tak je silnejší. Tá služba je silnejšia.
pomazanejšia, vplyvnejšia. Prečo? Je to prirodzené, lebo čo robíš dlhodobo, tak v tom rastieš, si v tom lepší, lepší a lepší. Amen. Keď sa učíš, ja to viem povedať, na nejaký hudobný nástroj alebo niečo, a tak všetko, čo trénuješ v podstate, čokoľvek trénuješ, čomkoľvek si aktívny, stále, tak proste si väčší profík. Amen. A Boh nemá problém s tým, keď začneš na nejakej úrovni, lebo je to Boh, ktorý sa prejaví a robí cez teba. Vie si použiť. Ale dôležité, aby si sa chcel učiť a ísť ďalej Pánovi. Halelúja. Ťahal sa s Pánovi a teda sú takíto medzi Božím ľudom ľudia. A Ezechiáš je dobrým príkladom. Napríklad jeho syn Manasés není dobrým príkladom. Biblia hovorí, že on zaviedol Boží ľud do bludu behom krátkeho času. Proste behom jednej generácie vieš veľké zmeny Bohu robiť, vybudovať kráľovstvo a behom ďalšej generácie vie to diabol zničiť. Preto je veľmi kľúčové, ale aká cirkev stojí za tou službou. Či ľudia v tej službe sú pozdvihovaní, či ľudia v tej službe rastú, lepšie rozumejú Pánovi, lepšie zdolávajú výzvy a boje, či proste to, ako to Milan povedal, či to vyučovanie má ten praktický dopad na pozdvihnutie životov, na našich životov, chápeš? A aký duch v tom je. Či to spôsobuje, že cirkev vie byť pevná a že vôbec cirkev je a že je dôležitá. Lebo dneska je rovina, kedy človek proste, kedy si kresťania znova musia zadefinovať, čo to znamená miestna cirkev. Že proste povedia Boh áno, že my nebudujeme vlastne cirkev, my budujeme kresťanov. My budujeme veriacich. A toto je veľmi také chytlavé, také, že my nebudujeme učeníkov, ako v podstate, lebo učeníci sú na loďke, sú v cirkvi. Ale my budujeme proste iba akože to, aby boli ľudia spasení. Ale proste to vidíš to, že, lebo Ježiš vybudoval proste 12, ale Ježiš vybudoval 12, ktorí vybudovali a založili cirkev. Čiže Ježiš vybudoval 12, z ktorých vybudovala sa cirkev. Cieľom toho, čo Ježiš robil, budoval, bolo budovanie cirkvi. Amen. Pretože to je Boží nástroj na rozširovanie Božieho kráľovstva. Halelúja. To je loď. To je záchranný čln. To je to, čo musí byť na tých morách. More, vieš, to sú národy. Proste to sú ľudia. Ježiš chce zachrániť národy a chce, aby bolo mnoho takých lodiek. A nie, aby tie loďky medzi sebou bojovali, strieľali sa, ako že si zamýliš za pirátskú loďku tú druhu. Ale aby proste jednoducho každý pracoval na tom, aby boli plné lode. Amen. A ten veľký zázračný rybolov v Lukášovi 5 je presne o tom, že jednoducho takto bude v poslednom čase. Že toľko je rýb, to, že to nevieme uniesť a proste privolali ďalších a tak ďalej. Hej, takže halelúja. Dobre. Halelúja. Je to veľmi silné. Idem pomaly, pretože nechcem to všetko vypovedať dnes. Dneska som to chcel iba otvoriť, aby si chápal proste, že akým spôsobom vieme budovať veci. Takže vidíš to tu jednoducho, prečo tu mám Jána, neviem. Otvor si teda toho Ezechiáša. Sme v 29. kapitole 2. kronickej knihe. Takže my ukazujeme ľuďom cestu, dvere do Božieho kráľovstva a vedieme ich tam skrze Ježiša Krista. Je tu ale aj náboženstvo. Je tu proste okultizmus, je tu intelektualizmus, sú tu rôzne techniky, praktiky a spôsoby, ktorými diabol otvára iné dvere pre ľudí, dvere do jeho kráľovstva a zatvára to dvere proste k Bohu. Čiže proste je to klamstvo, je to nejaká náhrada, je to niečo iné. A je tu taký výraz. Je tu taký výraz, čiže náboženstvo, okultizmus vedie ľudí mimo, zatvára to dvere do Božieho kráľovstva a my toto potrebujeme prijať ako výzvy, aby sme vedeli v tom chodiť. Ľudí vyviesť a oslobodiť. Máme na to pomazanie Svätého Ducha, múdrosť a tak ďalej. A pohášať lampy. To je tu proste napísané v tom verši. Uzavreli dvere, 7. verš, do predsiene a pozhášali lampy, nepálili kadidlo a neprinášali spalované obety vo svätyni Boha Izraela. Halelúja. To je obraz náboženského života bez života inač. Lebo v cirkev musí byť plná tých panien, ktoré mali olej. Amen. Musíš byť pannou, ktorá má olej. Amen. Čerstvý olej. Povedz, ja mám olej. A prejímam olej. Pravidelne vymieniam olej. Halelúja. Čiže pravidelne prídeš do Božej prítomnosti. Halelúja. A pravidelne sa
obnovuješ. Haleluja. Život bez oleja, bez Svätého Ducha, to nechcem. Fuj. Vlážnosť, starosti, zvod bohatstva, hriechy. Vlážnosť znamená, že rovná sa to, že človek robí kompromisy. Kompromisy. To je už znakom vlážnosti. Kedy si si bol taký, že ešte pol hodinu si bol pred bohoslužbou tu, alebo hodinu si sa modlil rád pred zromkom, alebo proste neviem čo, hej, proste slúžil si, dneska neslúžiš, alebo si toto robil a už to nerobíš. Lebo si stratil ten fokus a to videnie mentality kráľovstva, budovania kráľovstva. Prečo? Lebo diabol to urobil cez nejaké veci a ty toto potrebuješ dať bokom, starostiam nedovol, zvodu bohatstva nedovol, hriechom nedovol, aby ťa obralo proste o to, aby si slúžil takto horlivo Pánovi, aby si žil taký jednoznačný životný štýl pred Bohom, ktorému nechýba tá autentickosť a pravdivosť. Pretože toto je presne to, že my vieme nahodiť sa krásne, vieš si nahodiť face úsmev, vieš sa proste nahodiť, vieš tú retoriku náboženskú zobrať, vieš zdvíhať ruky, vieš proste v cirkvi sa správať takým spôsobom, že to vyzerá, že sme svätí ľudia, ale potom prídeme domov, čo tam? Myslím si, že všetci máme na čom pracovať v tomto. Nechcem na nikoho dať odsúdenie, a proste vždy Božie slovo hovorí tak, aby proste ťa to pozbudilo a vyzvalo k tomu, že poď, bude to lepšie, dáš to. Poď, dáš to, sú to výzvy, ty to príjmi, ja ti pomôžem. Halelúja. Pán nám pomôže vo všetkom. Takže jednoznačný životný štýl pred Bohom, ktorému nebude chýbať táto autentickosť a pravdivosť, pretože Biblia hovorí, že my budeme uctievať Boha v duchu a v pravde, že Boh hľadá takýchto opravdivých, pravdivých uctievačov Pána, ktorí ho budú uctievať v duchu a v pravde. Amen. Čiže musí to byť vo Svätom Duchu. Musí to byť proste v zjavení tej pravdy a tak opravdivosti. O tom to teraz káže pastor Aďo, takže uvidíme, že čo bude kázať útoro, keď príde. A veľmi silné veci, veľmi silné veci. Hej, že proste ľudia si myslia, že môžu byť vedení hoci čím, hoci kým, ale nie. Jedna ovca musí mať svojho pastiera. Musíš vedieť, kto je tvoj pastor. Musíš vedieť, že pastor reprezentuje Boha na zemi pred tvojim životom. Amen. A to sú ostré myšlienky, ktoré proste sa možno vytratili z cirkvi, ale verím, že nie tu. Halelúja. Takže treba oprášiť tieto veci a zároveň v tej spravodlivosti, v tom práve, lebo Božie kráľovstvo je spravodlivosť, je proste to, že vyžaduje sa nejaká morálka, nejaká proste hej, nejaký poriadok a tak ďalej, ale pastor Jardo to dal, dobre vyvážil na konferencii, povedal, že je spravodlivosť, je to aj pokoj a sú veci, niekedy potrebuješ ustúpiť, niekedy potrebuješ byť trpezlivý pre pokoj, byť tvorcom pokoja, niekedy sa potrebuješ zapreť a musíme sa to učiť v tom kráčať a potrebuješ byť radosný človek. Povedz radosť. Lebo Božie kráľovstvo nie je len spravodlivosť, ale je pokoj a radosť. Čiže keď tam bude radosť chýbať, tak to nebude fungovať. Čiže nemôže tam byť len prísnosť a len to, že je napísané, len tá zákonnickosť, ale zároveň Božia dobrota, jeho láska nás vedie k tým zmenám. Takže toto veľmi dobre pastor Jardo vyvážil. A ja ti prajem, aby proste viacej sa otvorilo pred tebou, ako to aj Jardo včera povedal, aká je Božia milosť a dobrota, nech to Pán vylieva na teba a nech to zmení tvoje srdce, moje srdce. Vo veciach, kde sme boli atakovaní, doráňaní, čokoľvek proste nepriateľ sa snažil v našich životoch urobiť, aby nás proste paralizoval. Haleluja, tak sa odparalizuješ a proste pôjdeš ďalej. Budeš bežať, mene Ježiš. Haleluja. Znova. S novým elánom. Empatiou, láskou a tak ďalej. Lebo je to dôležité. Haleluja, to pojivo lásky. Viera pôsobiaca cez lásku. Je to dôležité. Haleluja, toto obnovenie sa. Takže vidíš tu múdre panny mali olej. Je tu reč aj o úpadku Božieho ľudu, že čo sa deje, keď Boží ľud vypadne z prebudenia. To je ten 7. 8. verš. Uzavreli dvere do predsiene, pozhášali lampy,
Už nemali to ostré videnie, vidíš to? Nepálili kadidlo, neprinášali spaľované obety vo svätyni Boha Izraela. Preto sa Hospodin rozneval na Judsko i Jeruzalem a urobil ich predmetom hrôzy, zdesenia, posmechu, ako to sami vidíte. Preto padli naši otcovia mečom a naši synovia, naše céry a naše ženy sú v zajatí. Je tu reč o zajatí. Takže boli porazení nepriateľmi, dostali sa do zajatia, do útlaku a nežili v slobode a požehnaní, do ktorého sme boli povolaní. A ten útlak začína v duši. Začína to proste v srdci človeka a proste, keď človek musí byť v ohni Svätého Ducha, musí byť v tej horlivosti, musíš vedieť, kde je tvoje miesto, kde Boh vyleje na teba požehnanie a tam pevne stáť. Musíš rozpoznať určité veci veľmi jasne vo svojom srdci. Halelúja. Takže toto sa deje. Ale čo robí Ezechiáš? Mobilizuje cirkev k službe. Povedz, mobilizuje cirkev k službe. Prečo? Lebo tam hovorí k tým kňazom, to je verš 5 a 15, niekde tam, áno. Halelúja. Čujte ma, leviti, teraz sa posvete ich dom Hospodina Boha svojich otcov, povinášajte nečistotu zo svätyne a tak ďalej. Priviedol tam kňazov levitov, zhromaždil ich, povedz, zhromaždil ich. Halelúja, a niečo im hovorí. Potom tam je také, je tam napísané, že nebuďte lahostajní a nevšímaví. Čiže v dnešnej dobe nám v tom bráni napríklad veľa práce, povinností, záujmov a tak ďalej. Proste. Aj ľudia vo svete, kážeš im, na ulici vyzná Pána, ale má svoj život, má svoje záujmy a tak ďalej. Prečo? Nemá žiadne spojenie s cirkvou, to by ho ťahalo. Preto jednoducho proste tam musí proste nastať ten prienik Božej moci, Božieho dotyku a nejaký vzťah sa musí vytvoriť medzi tými ľuďmi, ktorým kážeme evanjelium. Halelúja. Takže pozri sa, znovu tu dáva dôraz na Božie povolanie, že máme stať a slúžiť, byť jeho služobníkmi. To vidíš v tých veršoch, kde Ezechiáš mobilizuje a to hovorí 11. verš, je to áno, 11. verš, že nebuďte teda lahostajní, synovia moji, lebo vás si vyvolil Hospodin, aby ste stáli pred ním a slúžili mu. Máte byť jeho služobníkmi a páliť mu kadivo. Takže dvere sú obnovené, sú otvorené, lampy nie sú zhasnuté, ale svietia. Halelúja, olej jeho horí na oltári nášho srdca. Boží oheň tam horí. Smaž čerstvý olej. Toto je veľmi dôležité si tou pannou. A hovorí o posvetení a že poodnášajte nečistotu zo svätyne. A keď sa urobia určité tieto veci, tak potom Boh ide a koná a pracuje a sláva padá, a prichádza, zostupuje a proste Boh koná. Amen. Čiže vidíš to? Druhá kronická, 36 až 8, vám prečítam ešte. Vráťte sa k Hospodinovi, Bohu Abraháma, Izáka a Izraela, aby sa on vrátil k vám, ku zvyšku tých, čo unikli z moci asýrskych kráľov. Nebuďte ako vaši otcovia a bratia, ktorí sa spreneverili Hospodinovi, Bohu svojich otcov, takže ich vydal skaze, ako sami vidíte. Nebuďte vzdorovití ako vaši otcovia. A my nie sme tou generáciou prvou, ktorá pohynula na púšti, my sme Jozuovou generáciou. My nie sme tí vzdorovití, neposlušní, ale vzburní a tí, ktorí frflú, ktorí tárajú, kritizujú, ohovárajú, ktorí proste neveria, ale sme tí, ktorí veria. Amen. Pretože zlá správa, ktorá sa šírila medzi Božím ľudom, spôsobila to, že nevedeli vojsť. Halelúja. Zlá správa spôsobí to, že dielo, ktoré začal Boh budovať, je zastavené, zabrzdené a neexpanduje, nerastie. Amen. Takže tvoja, moja reč. Dobrá správa je v tvojich ústach, alebo zlá správa je v tvojich ústach? Pozdvihuješ svojim jazykom, alebo proste boríš svojim jazykom? Halelúja. Takže vidíš to? V Jeruzaleme, 2. Kronická 30, 26 a 27. V Jeruzaleme zavládla veľká radosť, akej tam nebolo od čias izraelského kráľa Šalamúna, Dávidovho syna. To sa potom dialo, hej, keď proste urobili veci ako mali. Potom povstali levickí kňazi, požehnali ľud, ich hlas bol vypočutý a ich modlitba prenikla do neba. Takto konal Ezechiáš v celom Júdsku. Robil to, čo bolo pred Hospodinom jeho Bohom. Dobré, správne a pravdivé. Dobré, správne a pravdivé. Halelúja.
pravdivosť. To je ten dôraz. Micheáš 6:8 hovorí: Hospodin ti oznámil, človeče, čo je dobré a čo žiada od teba. Len zachovávať právo, milovať láskavosť a v pokore chodiť so svojím Bohom. Halelúja. Čiže opak pokory je pýcha. Keď si človek proste chce robiť po svojom, keď nepríjme to, čo Boh povedal, proste to je tiež pýcha. Halelúja. Je to vzdor, je to vzbúra a tak ďalej. Ale zachovaj spravodlivosť, právo, opravdivo, zachovaj proste tieto veci. Je to silné, nemáme už čas, ušiel nám už čas, ale nevadí. Čiže potom budeme hovoriť ďalej o tom, čo Ezechiáš, a to bude veľmi dôležité, robil a ako reagoval na to, že po tej veľkej sláve toho, že niečo urobili, proste Boh sa začal prejavovať, pretože veľká radosť povstala, ktorá nebola od čias predtým, dávno, chápeš? Tú radosť, tú slávu dávnych dní, keď proste boli tí Boží mužovia, Dávid, Šalamún a tak ďalej proste. Ezechiáš pripravil podmienky, priestor na to, aby Boh navrátil tú slávu. Amen. Dobré veci. Lebo tu toto čítaš. V Jeruzaleme zavládla, to je 26. 27. verš, veľká radosť, akej tam nebolo od čias izraelského kráľa Šalamúna, Dávidovho syna. Potom postali levickí kňazi a požehnali ľud. Ich hlas bol vypočutý. Ich modlitba prenikla do neba. Čiže vidíš to. 31.20.21. Pri každom podujatí, ktoré začal v službe Božieho domu pre zákon a prikázania, sa pokúšal riadiť Bohom a konal všetko dôsledne a úspešne. Vidíš? Tu skončíme. A na budúce budeme kázať o tom, že prichádza asýrsky nepriateľ Sancherib. Budeme hovoriť o tom, ako Ezechiáš proste čelil tým útokom, ako zvíťazili, prečo zvíťazili. A je tam jedna silná myšlienka, ktorú povedal, doma keď chceš si to prečítaj, jedno silné prehlásenie povedal, že s ním je telesná sila, ale s nami je Hospodin náš Boh, hotový nám pomôcť a viesť naše boje. Amen. Ľud sa spolahol na slova kráľa. Čiže vieš, o čom to je? Otázku ti dám. Keď je nepriateľ väčší, menší, jeho tisíc, jeho milión, o čo ide vlastne? Ide o to, koľko je nepriateľa? Aký je jeho počet? Alebo ide o to, že stačí, že vieš, kto je s tebou? Keď je s tebou Boh, môže byť hociaká sila, ktorá je v tej fyzickej rovine, prevahe, alebo proste v telesnej, alebo vidíš. Keď je Boh s tebou, tak toto všetko je nič oproti Bohu, ktorý je s tebou. A toto videnie on mal. A toto videnie dal na Boží ľud a preto vedeli ísť ďalej a zvíťaziť. Amen. Takže zachovaj svoj život tak, že budeš chápať, že prevaha je na našej strane. Ja to miesto prečítam. Buďte silní a odvážni. Nebojte sa a nedeste sa pred asýrským kráľom ani pred celým davom, ktorý ho sprevádza, lebo prevaha je na našej strane. S ním je telesná sila, s nami je Hospodín náš Boh, hotový nám pomôcť a viesť naše boje. Ľud sa spolahol na slova judského kráľa Chyzkiu. 2. Kronická 32.8. Potom tam prišli kľúčové také veci, zneistenie, strach a tak ďalej, diablové zbrane. Budeme o tom kázať ďalej, pretože je veľmi dôležité poznať tie taktiky a vedieť sa správne zachovať. A keď sa zachováš aj ty ako Ezechiáš, lebo diabol nič iné nové nevymyslí, to isté robí dokola a dokola. Ale keď sa budeš správať ako Ezechiáš, tak zistíš, že proste budeš takisto víťaziť. Amen. Vo svojich okolnostiach, ale ako cirkev musíme takto víťaziť. Halelúja, môžeme sa postaviť. Takže veľmi dôležité, aby sme budovali Božie dielo presne tak, ako Boh povedal, ako Boh určil. Buduj svoj život tým, že proste budeš konať podľa Božích zasľúbení, podľa toho, že Boh hovorí, že urob to, urob to. V situácii také je, zareaguj takto, použij toto, použij vieru, použij autoritu, vyznaj, prehlás, urob to. Veľa toho už vieme, iba to robiť, priatelia. Iba to musíme všetko začať robiť a aplikovať to, dávať to do praxe, Božie slovo, Božie výroky. Halelúja, byť, udierať nepriateľa, len byť v tej jednote, proste už len byť v láske, už len urobiť to a to není pocit. To je postoj, to je proste to, že ideš, rozhodneš sa a konáš tak. Amen.